takto hryzie do svojej medaily. Chlapec, ktorého zbožňujeme. Toto je úžasné, tá cesta z letiska, tá neuveriteľná radosť ľudí, tak toho sa nedá prejesť. To proste môže to človek zažiť jeden raz alebo 10 razy, stále je to nové. Jedno veľké ďakujem a určite všetci títo ľudia tam hore. To je niečo neskutočné. Veľmi pekne vám všetkým ďakujeme. Samozrejme, ďakujem všetkým chlapcom za mnou a všetkým vám, ktorí si nám fandili, takže ďakujeme veľmi pekne. Patril si k najmladším v tíme, spoločne s Tomášom Tatarom. Nejako sa to prejavovalo? Rátal som hráčov v autobuse. Som počul, že Tomáš Tatar robil DJ-a a že vy ste, na akej hudbe ste tam fičali? Ukáž mi lásku! Tu sa vieme baviť, vieme si užiť veľké chvíle! Kamino, 3 km, poďte všetci!